Jednu dobu sme mali profesionálnu manažérku a hrávali sme každý týždeň na všelijakých festivaloch a po kluboch. V Čechách. A na čím na predražku? Na bicie. Na bicie, máme tam. Ale potom nás tá manažérka začala čočorovať trocha, tak sme sa rozločili. A hlavne si len tak predať. Chcem tam si niekde ešte zahráme, ale... To je tvoj koniček? No, hlavný životný. Tak ho počuli. Kričať trošku. Taký hlavný To sa práce týka. Koniček. Koľko máš detí a koľko máš žien? Počkaj, povedal, že konička je nakoniec. Ale tiež to musí byť hlasnejšie. Začal som sa oženil tiež prakticky rok po škole. A Tomáš má 19 rokov. A robil som vo fabrike určitú dobu. Najprv som robil dome dôchodcov ako ošetrovateľ. Tam sa mi veľmi páčilo, len naješťa sa tam bolo málo peňazí. Ja som potom išiel do fabriky a tam som postupne robil lisovača, kalandristu, majstra som robil v lisovni. Potom ma prepustili, lebo všetkých prepúšťali. Tak som nevedel, čo so sebou, tak som išiel do Anglicka. A som bol čas v Anglicku určitý a som sa musel vrátiť, lebo synačko začal šípať. Tam si čo robil? Vo fabrike normálne som si... Začal som sa učiť angličtinu doma sám a potom som si to tam ako tak apiedol troška. Tak mi to tak prospelo a... No. A potom som sa zamestnal v Mikrostepe, kde som bol ako montér CNC strojov plazmových. Ja som skoro 4 roky chodil po svete, celom montovať tie plazmové stroje, plynové a vodnolúčové. A pred 3 mesiacmi som dal výpoveď, lebo skoro celú firmu prepustili a už tam bolo také podľubie o ničom, tak som išiel po konkurencii teraz, dá sa povedať, a som teraz znova montér CNC strojov, ale trocha iných, na výrobu folie, v firme Bruckner a zase ma čaká totálne akože len cestovanie a práca. V januári odchádzam na 3 mesiace, už sa možno neuvidíme do Číny. A čo ideš do Číny? Idem montovať tam linku, tak. To je môj život ďalší, až sa tomu ešte veľa bude len chodiť po svete a montovať stroje. Ale ako baví ma to, je to strojarina, sú to CNC stroje, neskutočné mašiny. Je to bomba, akože kto nerobil strojárnu v živote, tak to nepochopí. Pokiaľ som robil všeličo možno v živote. Ale tak, toto je troška iný level, no. A to je asi tak všetko. Mám ženu, myslím si, že celkom schopnú ešte bude. Nosí ťa na rukách? Nenosím. To je to pekná žena, je to moja kamarátka, ona pekná. 60 kg tam ma nedvihne. Počúvaj ma, nevieš, to s tým zirkom si daj boha. Taká matka, ideš do Číny.